dali Hviezdičky Skalica. Choreografia bude mať názov Bambulka. Takže to boli Bambulky z Dady Hviezdičky Skalica. Dady Hviezdičky Skalica. Tretie miesto, choreografia Bambulka. Sme tu? Aha. Kde máte pani trenérku? Vy ste asi také samostatné však. Pani trenérke odovzdáme diplom. Detičky dostali odmeny a samozrejme medaily. A môže sa pripraviť tanečná skupina, ktorá získala druhé miesto v disciplíne Tvorivá tanečná dielňa. A to je